Po fantastickom výkone z úvodu minulého týždňa, keď martinskí hokejisti vo finále prvej hokejovej ligy zdolali v obidvoch zápasoch favoritov zo Žiliny na ich ľade, očakávalo sa, že po presune na martinský ľad bude na Podhaji jednak fantastická atmosféra, ktorou sú martinskí fanúšikovia známi na celom Slovensku, ale hlavne, že budú svedkami obojstranne atraktívneho hokeja. Martinčania logicky chceli na domácom ľade získať finálový mečbal, žilinskí Vlci rovnako logicky prišli s cieľom urobiť aj nemožné pre zníženie série. Úvod stretnutia patril aktívnejším hosťom, ktorí v 15. minúte využili početnú výhodu a zásluhou Safara Lajeva sa dostali do vedenia. Martinčania po opatrnom začiatku naplno udreli v druhej časti, keď najskôr Poliaček využil presilovku a vyrovnal a o necelé 4 minúty rovnaký hráč poslal Martin do vedenia. Martinskú eufóriu zaklincoval 5 minút pred koncom druhej časti opäť počas presilovky Murček, ktorý zvýšil na 3-1. V závere tejto časti však prišlo vylúčenie na domácej strane a oslabenie Martinčanov sa preklenulo do záverečného dejstva. To hneď po 22 sekundách potrestal Kojš a znížil na 3-2. Domáci hokejisti značne poháňaní fantastickým publikom mali následne hneď niekoľko príležitostí zvýšiť vedenie, no ich šance zostali bez patričného zakončenia. V závere stretnutia, keď už martinskí fanúšikovia vstávali zo sedadiel, aby sa rytierom poďakovali za tretie víťazstvo, prišla studená sprcha od ich miláčika v žilinskom drese. Markovič len 18 sekúnd pred záverečným klaxónom vyrovnal. Následné predĺženie rozhodnutie neprinieslo a poriadne dramatický vabank v podobe samostatných nájazdov napokon v prospech hostí rozhodol Linet. Tak Žilina má stále tú kvalitu vysokú, to vieme, a za stavu 3-1 a na konci možno, že sme si mysleli, že už to dotiahneme, ale sa to nepodarilo. Troška tam tej situácii aj predchádzal faul pred tým vyrovnajúcim gólom, ale to sa nehrá v play-off. No a potom v tých nájazdoch sme prehrali. Sklamanie z tohto zápasu sa na druhý deň na Martinčanoch značne podpísalo, keďže úvod stretnutia im absolútne nevyšiel. Na koni boli viditeľne hostia, ktorým naopak piatkové víťazstvo poriadne dobilo baterky. Na ľade mali optickú prevahu, ktorá bola v polovici prvej tretiny korunovaná gólom, ktorého autorom bol tak ako deň predtým Safara Lajev. Aj v druhej časti sa hra niesla v réžii Vlkov, ktorí zásluhou Petráša zvýšili na 2-0, a aj vzhľadom na nepresvedčivé výkony domácich sa zdalo, že je vymaľované. Potom však prišlo záverečné dejstvo, v ktorom spolu s modrobielými prišiel aj nový vietor a Martinčania sa postarali o famózny zvrat. Najskôr necelých 10 minút pred koncom vyrovnal Makarov, ktorému výborne sekundoval Huchtela, a 4 minúty na to sa garde obrátilo a Huchtela zužitkoval prihrávku Makarova a vyrovnal. Sme boli zakriknutí dve tretiny. Treba povedať, že mali sme trošku taký strach. Nechránili sme Vlada. Tam sme nehali, aby do neho dobiedzali. To bol dosť veľký rozdiel medzi nami a Žilinou. No ale potom v tretej tretine sme tieto aspekty začali plniť. Vyrovnali sme. Urobili sme nejaké chyby, to si ukážeme na videu a určite sa tomu na budúce vyvarujeme. Na ľade sa tak zopakoval scénar zo dňa predtým. Predĺženie, ktoré ale martinskí hokejisti zvládli fantasticky, rozhodnutie neprinieslo a opäť sa pristúpilo k samostatným nájazdom. Tu sa šťastená opäť naklonila na stranu hostí a bol to Kojš, ktorý rozhodol v ich prospech. Bolo to vybičované až do konca a rozhodli to až samostatné nájazdy a sme veľmi radi, že sme to dotiahli zase do víťazného konca. Nemyslím si, že ten systém je dobre nastavený, keď o osude takýchto hlavne finálových zápasov rozhodujú nájazdy, pretože to neodzrkadľuje nejakú takú reálnu silu, pretože dneska napríklad tej tretej tretine v predĺžení sme mali viacej z hry, viacej sme boli aktívni. To znamená, že keď by sa hralo ďalej, tak možno by sme strhli to víťazstvo na našu stranu. Séria je tak po víkende vyrovnaná a už dnes je na žilinskom ľade na programe zápas s poradovým číslom 5. Je 2-2. Myslím si, že ten súboj Davida s Goliášom pokračuje. Keby niekto povedal pred sériou, že bude 2-2, tak asi by tomu málo kto veril. A v pondelok chalani už teraz v šatni si povedali, že sú odhodlaní a chcú hrať tak ako poslednú tretiu dneska. Paradoxne, Martinčania vyhrali na žilinskom ľade, Žilinčania na tom martinskom, takže je tam naozaj ten väčší tlak na tom domácom ľade? Samozrejme. Ukazuje sa, že naozaj tí naši chalani
pre nich je to trošku viac zväzujúce, to treba povedať objektívne. Takže verím, že v Žiline bude znovu burlivá atmosféra. Doma príde plný dom, určite aj keď sme hrali doma, tak bolo dosť divákov, čo predtým nebolo zvykom, tak možno nám to trošku tak zväzovalo ruky, ale verím, že teraz to doma zvládneme. Natlakový hokej dopredu, to nám vyhovuje a myslím, že to nám aj celkom ide. Vyzerá to tak, že naozaj tie vonkajšie zápasy nám vychádzajú lepšie. Ale už teraz sa začína hrať o všetko. My sme si povedali, že chceme doviesť do Martina matchball, aby sme potom mohli v stredu to zaklincovať, ale všetko je možné. Mohli sa hrať až na 7 zápasov, to znamená, že musíme sa pripraviť na pondelok.